Takže ahojte a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si povieme niečo o hre, ktorú hráme už dlhšie s môjim bratrancom, ktorého ste videli v predošlom videu. A jedná sa o svet, ktorý sa volá Nou Camp a je to štadión, ktorý kopírujeme z hlavného štadióna nášho obľúbeného futbalového klubu FC Barcelony a staviame ho v hre. Podľa reálnych, máte aj kalendár FC Barcelony, podľa reálnych údajov alebo veľkosti celého Nou Campu. A darilo sa nám to celkom dobre, robili sme to asi rok a pol, chápete, tak si predstavte. A má to proste nejakých 199 blokov do diaľky, má to 60 blokov do výšky, má to 20 poschodí na tribúny, jednu výhľadnú chodbu na pozeranie celého zápasu, ako sa tam hrá, a je to úplne perfektné. A proste, čo by som vám ešte o tom tak povedal? Na tej celej stavbe som sa samozrejme nepodielal len ja sám, pretože by som to nezvládol, tak som mal na pomoc môjho bratranca, ktorý stojí teda za kamerou, len sa hanbí tu výjsť. A proste išlo to celkom dobre. Napíšte mi do komentáru, čo si o tom myslíte, a už budem končiť toto videjko, pretože je to mega dlhé a nechcem zdržiavať naše nabité životy. Takže čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku alebo ráno, lebo na tomto channeli. Čaute.